Ďalšia zastávka v našom mikroregióne je obec Tvrdošovce. Tak dá sa povedať, že to je najväčšia obec v našom mikroregióne, má bohatú históriu, ako sme informovaní, aj prítomnosť, aj budúcnosť, vízie majú veľmi dobré. Na stretnutí v tejto obci sa hovorilo aj o Novozámockom kultúrnom divadle, ktoré sa spúšťa od septembra. Podrobnejšie starostov informoval primátor nášho mesta. Každý mesiac bude jedno predstavenie, budú sa dať kúpiť abonentky na všetky predstavenia. Hovorilo sa aj o výjazdovom školení združenia. Potom sme to pripravované, naše výjazdové zasadnutie, sme preberali z Foňovdy Kištyršej. Starosta Tvrdošoviec, ako to už býva pri jednotlivých stretnutiach zvykom, prítomným priblížil túto obec. Naša obec je jedna z najväčších obcí v našom regióne, má 5300 obyvateľov, národnostné zloženie je zhruba 63% maďarskej národnosti, zvyšok je slovenská národnosť s tým, že naša obec sa nachádza na 5556 hektárovej rozlohe. Z toho zhruba 3000 hektárov poľnohospodárskeho pozemku spravuje poľnohospodárske družstvo Tvrdošovce. Samotná obec ako intravilán obce sa nachádza na 1750 hektárovej rozlohe, to sú naši obyvatelia. V obci je napríklad vybudované aj termálne kúpalisko, funguje už približne 30 rokov. Minulý rok sme založili na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva spolu s poľnohospodárskym družstvom novú spoločnosť Termálne kúpalisko Tvrdošovce s.r.o., ktorá spravuje toto termálne kúpalisko. Zrekonštruovali sme ho, je v veľmi peknom stave, takže by som našim návštevníkom ho odporúčal ho navštíviť s tým, že rozširujeme naše služby o ďalšie stravovacie služby. V Tvrdošovciach sa postavili aj nové nájomné domy. Rozširujeme tiež služby v oblasti teda obchodu. Plánuje sa tiež výstavba veľkého obchodného reťazca. Obec žije aj kultúrnym životom. Čo sa týka samotnej kultúry, tak obecný dom poskytuje tieto služby a ako medzi naše také ťahúne by som povedal patria svetoštefánske oslavy, ktoré sa každý rok konajú v auguste. V Tvrdošovciach bola nedávno vynovená aj železničná stanica. V minulom roku sme ju odovzdávali, už dlhé roky sa ťahala jej výstavba. Boli tu polemiky o tom, či a z akých finančných prostriedkov, ale nakoniec Železnice Slovenskej republiky pristúpili k tomu, že teda áno, už na tejto trati Nové Zámky Bratislava boli takmer všetky železničné stanice vynovené, zrekonštruované. Práve Tvrdošovci ešte chýbali, mali sme viac ako 100-ročnú budovu, v ktorej sídlila naša železničná stanica a ako som spomenul, v 2013 bola odovzdaná do užívania nová, ktorá je veľmi pekná a dúfam, že si ju teda cestujúci budú aj vážiť a zachovajú jej vzhľad. Obyvatelia Tvrdošoviec sú zamestnaní aj v obci, ale za prácou chodia aj do okolitých miest. Je to prirodzené, že odchádzajú aj do iných miest, aj do Nových Zámkov, aj do Šalev, do Slošaláve, tie sú zamestnaní, alebo mnohí naši obyvatelia sú zamestnaní u Železníc Slovenskej republiky napríklad, ale jedným z takých najväčších našich zamestnávateľov je práve poľnohospodárske družstvo Tvrdošovce, ktoré počas sezóny zamestnáva aj cez 300 ľudí. Je to poľnohospodárska oblasť, ktorá už aj z minulosti teda má tú svoju históriu a tradíciu, takže tomu sa veľmi tešíme a je to vidieť aj na našich výsledkoch. Dokonca aj poľnohospodárske družstvo vykazuje veľmi dobré výsledky, čomu sa tešíme. Teraz pôjdeme pozrieť unikát v obci Tvrdošovce, kde teda základnú školu vykurujú termálnou vodou a prakticky jednu sezónu majú za sebou a ako hovoril pán starosta, prakticky celé vykurovacie obdobie má vynikajúce výsledky, veľmi nízku cenu, takže a ostatné veci, ktoré sú zaujímavé v Tvrdošovciach. Pre hostí sme pripravili v podstate teda ukážku našej obce. Rád by som im ukázal práve tieto miesta, ktoré som spomenul a medzi inými by som im teda ukázal aj naše obecné múzeum, ktoré sa vyniká v tom, že teda sú tu pozbierané artikly ešte z minulosti, ktoré používali naši predkovia a som veľmi rád, že mám príležitosť im to vôbec ukázať. Takisto ako aj ostatní starostovia mikroregiónu Novozámocko, aj tvrdošovský starosta víta takéto stretnutia. Beriem to ako výzvu, veľmi ma teší, že sa takto stretávame s jednotlivými starostami a so zástupcami teda obcí, pretože je to pozitívum v tom, že nám ukáže teda rozvoj ďalších obcí. Je to pre nás aj motivujúci prvok, ako by som povedal, aby sme vedeli, na aké oblasti sa máme orientovať v budúcnosti.